Ahojte a videl som, tak sa vám páčia moje videa. A dneska vítam nového videa. A dneska si nezahrajeme futbal do Spartu, no Ligu mistru, ale budeme dávať sem a dajte si like a odber. Idem na to. Prvé, čo dáme, je euro a vidieť toho Bellinghamma. On je English. Hej? Aj toho by som chcel. Tako Jude Bellingham, nebo jak sa hovorí, tak on je silný, áno, ale na euro, chudá Slovači. Dobre, takže dal som Copa America 2024 a Euro 2024. 2025 nie, ale rok 2025. Takže dáme prvého golmana, tam Martinez mi nám zaskočí. Tak nie, tak Martinez. Ale tu sú slabí golmany. Počkaj, tam head Copa Ameriku. Euro silnejšie golmany. Tak čo hovoríš si. No, mamma mia, tak euro nebude bohužiaľ. Budú tu toty, kartičky. A ona to úplne nakaslem. Alebo tak. Zase je to dva kartičky. Dobre. Z golmane Martinez. Ale by som dal, takže on Donnarumma, viem, mal som ho, ale nie tom. Tak, toty, máme ho uložený. Jo, asi máme. Takže. A teraz RB. Takže. Mne strašne páči ten Frimpong tam. Tak pôjde tam. A teraz CM. Ten Saliba vyzerá pekné. Tá kartička má silná, ale bohužiaľ Kimmich nie. Tu ako nič nie sú. Tak, ale toho mám. Tam asi Kimmicha. Na to je RBčko. No ale to sú drahé lidi. Toho. Vidíte lidi, jak to je ťažké. A som mal to naplánované. To je tak, ale to proste nikto neplánuje. Chcel som stihnúť Spartu len. Vidím, aké je druhé video za 4 alebo 3 neviem. A to som hovoriť o Kvaratskheliu. Tam iba on hral za City, ale Real Madrid. On tam sám hral. Tak nikto nebol mu na pomoc. Tak a tu je Jude Bellingham. Ale neviem ho. Nehejtujte hneďka. Som nie tam. Hej. Ale dám ho, bola sranda. No a čamko. Napíšte do komentáru. 10 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bum. Kopa okno. Jak sa nachádzať ich na bagel teach. Tak estečko. To je. Mbappé to na Fetrin, tak ho mám dneska. A dneska bude strašne veľa Barcola. Bohužiaľ, tak som mal späť kartičku. To by to išlo, ale bohužiaľ. Na práve krídlo by išlo jednotnásne Jamil Jamal. Tak.
je toto. A rovno si nejakých týchto môžeme kúpiť. Kúpim si Bastonyho. Tak. Kúpim si Frimponga. Tak. A kúpim si Donnarummu. Nemám na to. Čo? Viete. Musím si tu tak. Vyrešil som si to. No, tak to vyrešil. Aspoň vidíte, jak utrácam coiny a tie sa nedá to, tak nedám do toho. Teda čo? Donnarumma, Bastony a Frimpong na svete. Tak. A kde by som mal coin, by som s vami otvoril Skoda, prepáčte mi to. Takže teraz môžeme iba to urobiť, že napíšte do komentára, čo by som mohol urobiť. A kde je taký majstrov? Ligu majstrov. Takže toto bude všetko a za tým